Trojgeneračný dialóg sa zakladá na rôznosti obsahu, formy a pochopiteľne aj výtvarného formátu, pretože Petr Jedlička nadväzuje na novú figuráciu. Quirinové videnie je abstraktné. Využíva vaječnú temperu či na papieri, či na plátne a vytvára ako neuveriteľne nádherné férie, ktoré tvarovo, ale aj v podstate farebne pripomínajú ako poetické záznamy. Najmladšou generačnou súputničkou je Eliška, dcéra Petra, ktorá je sochárka i maliarka. Nuž a najstarším účastníkom trojgeneračného dialógu je otec dvojčiat Petra i Quirina, Quirin starší. Po vzliadnutí tejto výstavy si myslím, že človek uvidí skutočné problémy, ktoré prináša zdravotný problém, nevyliečiteľná choroba. Niektoré diela nazval autor veľmi silne, napríklad sarkom, nevyliečiteľná choroba, alebo chemo, to je skratka chemoterapie, alebo bezsenné noci. Výstava Prelinanie predstavuje tvorbu 3 jubilantov zastúpených v zbierke galérie. Ponúka stretnutie rozmanitých výtvarných prístupov v médiách maľby, sochy a grafiky. Napriek ich odlišnosti sa tieto prístupy stretávajú v spoločnom uvažovaní o význame umeleckého diela, o vzťahu človeka k prostrediu, materiálu i k sebe samému. Tvorba Mariana Henela je úzko spätá s krajinou, predovšetkým so spišským prostredím. Rudolf Hofer vo svojej sochárskej tvorbe pracuje s kovom ako nositeľom významu. William Pirchala prepája vo svojej tvorbe grafiku, maľbu i sochu. Jeho diela sú založené na rozprávaní archetypálnych životných situácií, ktorým sa prelínajú motívy rodiny s kresťanskou symbolikou. Volám sa Vladislav Leštach, som umelecký kováč, robím s kovom, ale aj s inými materiálmi. Rád recyklujem, moja tvorba osciluje medzi voľnou a tvorbou dizajnu, častokrát sa venujem aj svietidlám a rôznym poloužitkovým veciam. Stretníme sa v Galérii umelcov Spiša na Noci múzeí a galérií. Srdečne vás pozývam, môžeme sa o mojej tvorbe potom porozprávať viac a vidíme sa tam. Volám sa Karolina Mizerová, rada tvorím šperky. A na tejto dielni budeme tvoriť koralikové náramky šťastia. To sú vlastne náramky z mojej tvorby, ale v voľnom čase sa venujem aj dôležitejším náramkom a aj iným šperkom, ako sú náhrdelníky, prstenie alebo náušnice. Volám sa Peter Smik, som keramikár. V rámci Noci múzeí a galérií budem mať keramickú dielňu, na ktorej si budete môcť vyskúšať jednak tradičné točenie na kruhu, ale aj modelovanie z hliny. Hlina je veľmi kreatívny materiál, určite radi vyskúšajte tento spôsob tvorby. Moje meno je Jitka Nováková, som výtvarnička a zaoberám sa rôznymi kreatívnymi a výtvarnými technikami. Na Noci múzeí budeme robiť takéto krásne svietničky, kde budeme kombinovať viacero techník. Budeme robiť technikou servítkovej techniky otočenej, aby nám vlastne vznikol takýto efekt. A takisto budeme používať rôzne také šnúry, textílie pre vytvorenie takého letného svietnika. Prečo vidieť Richarda Roháča? Je to super výtvarník, veľmi silné práce vás tu čakajú v Galérii umelcov Spiša. Uvidíte výraz, expresivitu a ponoríte sa do čiernej farby, ktorá vás pohltí, tak skúste si prísť zaplávať v čiernote tvorby Richarda Roháča. Som William Pirchala, pochádzam z Popradu, narodil som sa v Kežmarku. Ale moja mama by mala teraz asi 100 rokov, ona pochádza zo Spišskej Novej Vsi. Preto vystavujem ako v Čikle jubilanti v Spišskej Novej Vsi.
Volám sa Dáša Toporcerová a som profesionálna flamenková tanečnica. V rámci podujatia Noc múzea Galerii vám predstavím Romancero de Flamenco. Predstavím vám vlastne veselé a smutné pálo. Romancero odjak živa obohacujú flamenkový repertoár už od 15. storočia, pretože zachytávajú úryvky z balad a veršov. V rámci tohto podujatia vám prinesiem aj úryvky od Federica Garcia Lorcu, takže diváci sa majú na čo tešiť a verím, že sa stretneme a ste srdečne vítaní.